Odpadol v pekárni a prevrátil na seba horúci plech. Ale zo zlomené nohy sa neodpadalo. Prečo ten chlaber je opiatý? Máme pre teba lepšie pomoc. Pýtam sa, koľko ponúka, dám dvojnásob. Nebudeš kupovať nemocnicu len preto, aby si si vybavoval účty s drličom. Neviem zohnať Jevanku. Ona sa nehnevá na nás. Testy odcovstva. Čo si robíte srandu, nie? Myšička, kde je moja dcera? Uniesli ju! To je jej kočík! Myška! Nemocnica. V utorok o 20:40 na Jojke.